To je nesmierne náročný zápas, nie len kvôli tomu, že je to otvárací zápas sezóny, ale aj naozaj je to považované asi také, som povedal, derby. Tie týmy sa poznajú, veľakrát sa stretli nielen v príprave, ale aj v Eurolíge a ja pevne dúfam, tak ako tu bolo už spomenuté, že prišiel ten čas, aby sme zlomili tú negatívnu bilanciu práve v zápase v stredu. Sedmička je šťastná, samozrejme, to je moje číslo, takže vidíte, aj to je dobrý štart do sezóny. Takže aj takto sa to dá povedať. Ten playbook, ktorý oni tohto roku majú, je veľmi podobný s minuloročným. Videl som pár zápasov. Snaží sa využiť, hovorím, tie silné stránky, najmä na Elite Quigley, kde dostáva častokrát loptu po takých dosť, by som povedal, tvrdých slonách, aby vytvoril pre ňu voľné pozície. A vieme dobre, že Lavender je top pivotka, môžem dovoliť si to, že je svetová naozaj. A na poslednú chvíľu vypadla len z americkej reprezentácie pred majstrovstvami sveta. Na svoju postavu nesmierne rýchlo beha do rýchleho protiútoku a veľmi dobre si počína v blízkosti koša cez ľavé rameno, takže nejaké veľké zmeny tam nie sú, v podstate tréneri z roka na rok svoju filozofiu nemenia. Som veľmi spokojný s tým, čo sme doteraz predvedli, možno s výnimkou niektorých pasaží, niektorých prípravných zápasov, respektíve nášho výkonu chvíľami v Piešťanoch. My hráme ďaleko lepšie, ak sme si mohli, vzhľadom na zloženie družstva, to, koľko nás trénovalo, ani želať. Takže s týmto sme veľmi spokojní a keď to tak neskromne porovnám, určite sme na Euroligu pripravení ďaleko viac ako väčšina Euroligových družstiev, ktoré sa boria viac menej s tými istými problémami, ale to je naša jediná šanca. Keď budeme hrať takú tú našu hru, čo sme hrali v príprave, a dáme do toho tú našu bojovnosť so srdcom, tak by sa nám to mohlo určite podariť a tam sú kľúčové Quigley a Lavender, takže ak ich dostaneme nejak z hry, tak by sme mohli byť úspešní určite. Ja som sa rozprával počas prípravy aj s trénerom Orenburgu, ktorý minulý rok porazil Wislu Krakov a nepustili vlastne do Final Eight a upozornil ma na jednu vec vlastne, že aj minulý rok mali postavený ten svoj playbook na v podstate na dve hráčky a keď sme to prelúskali celé tohto roku znova, to je tak vlastne zo siedmých tých najčastejších hraných akcií je 6 postavený na Elite Quigley, ktorá dostáva loptu za oblúkom po nejakých podporných clonách alebo v nízkom postavení práve Lavender, takže budeme musieť nájsť spôsob, ako najmä tie dve hráčky zastaviť. Nebude to určite ľahké, pretože že sú naozaj disponujú veľkú kvalitou a nechcem tým povedať, že nemajú iné dobré hráčky, ale naozaj to gro tej ofenzívy sa tlačí do ich rúk. Eli poznáme presne, ako hrá, vieme, čo je jej silná stránka, vieme, čo je veľmi nevoľná, tak sa budeme snažiť práve to využiť, tie poznatky, ktoré sme nadobudli, keď ona hrala tu. Eli Quigley, tu vidím veľmi rád, pretože ona urobila pre tento klub strašne veľa. V čase, kedy tu pôsobila, sme dosiahli najväčšie úspechy, takže na ňu sa teším. Čo sa týka Farie Abdi, tak tá nezanechala veľmi hlbokú brazdu v Košiciach, pretože sa jej nepodarilo presvedčiť ani nás, ani divákov o tom, že je obrovský talent, čo ale neznamená, že proste ona basketbal hrať nevie. A čo sa týka Pištu Sviteka, ten tu pôsobil dlhé roky, ten urobil pre klub obrovské množstvo dobrej práce, dostal ho vlastne z kategórie minoritných klubov až do prvej osmičky, čiže tam je škoda sa baviť o jeho zasluhách pre tento klub.